Joj, čau! Keď sa zahorím, ozýva smiech, to my dve meníme nudu na hriech. Bláznivé záhoráčky, to je náš svet, lepší recept na náladu nenájdeš veď. Tak sa pridaj k nám, nech to letí. Bláznivé záhoráčky, ahojte všetci. Vítame vás. V koľkém díli sme vlastne? Tretí, štvrtý, pátý, ja nevím. Nevadí, v koľkém to je. Tak. Sme tu zase pro vás, bláznivé záhoráčky. Áno. Natáčame dneska aj odkiaľ? Z domu. Z domu, z môjho baráku, z mojej záhrady zase. A natáčame vlastne... Proč vlastne dneska natáčame? No natáčame proto, lebo sme byli v sobotu na koncerte Áno, Kolárovcu, Kandráčovcu a chceme sa s vama podeliť o nejaké dojmy a pojmy a neviem čo všetko. Áno. A popri tém, však zase sa budeme vyprávať, môžeme sa zase nejak... Máme aj dotaze ináč? Máme dotaze. Áno, pozor, prvé dotaze. No, tak, no. A potom vlastne vám pridáme do tohoto videa aj videá z toho koncertu a vlastne celkovo, jak to tam bylo. Áno, takže na konci videa, na konci tejto časti, tohoto strihu, tak vás jakoby prepojíme z reportáže. Jak sa to povie, ten vúz? Prepojíme vás. Prenosový vúz. A prepojíme vás potom na reportáž z Mijavy z toho veľkého koncertu spojení Kandráčovci Kolárovci, megaturné. Takže my sme tam byli, niečo sme vám natočili, nejaké vlastne rozhovory sme vám porobili. Aj s Ondrejem a aj s Tomášem Kolárem. Takže najprv nejaké tí dotazy si povieme na začiatku, co ste nám písali, co ste sa nás pýtali, či na Instagrame alebo na TikToku. A potom to tam sekneme teda tú dáme reportáž. To tam. No, ja mám prvý dotaz. Ja ho mám tu. Ty si ho normálne aj uložila. Áno, ja to mám normálne, že screenshotle. Ona je pripravená. Ja som raz sem nepripravená. Co to tu kolem mňa léta. A ona je tá pripravená. My tady máme také motýle. A musím vám to povedať aj s tým ménem, lebo... Môžeme uverejniť meno? Lebo ja si myslím, že to není naozajstné meno. Pochybujem, že to je naozajstné meno, pretože... Počkajte. Hľadáme. Irena Čubírková. Irena Čubírková. Jako všetci víme, kto byl Irena Čubírková. Je to najznámejšia československá vrahyňa. Ktorá, byla nasraná svojho muža jednoducho a vozila jeho hlavu hore-dole. Po odbole rázu do kútu, alebo neviem, tak nejak. No, ale ona sa teda pýta. No daj. Ahoj Klára a Olga. Začala som vás sledovať a páčite sa mi. Mám dotaz a môžete mi odpovedať v ďalšom videu, keď bude. Je to skôr otázka na Kláru, teda na mňa. Lebo je to jednorodička a s prvým manželom už nie je. Chcem od neho odísť. Máme spolu dcéru 5-ročnú, už sa to nedá s ním vydržať a celkovo mi vadí. Čo mám robiť? Díky moc za odpovede, aj keď budú vtipné. Jedine vtipné u nás. Keď chceš, Irenko. Keď chceš vtipnú odpoveď, tak ja bych ti naozaj povedala, odrež mu hlavu a tú jeho hlavu voz hore-dole od toho bol rázu do kútu. Keď chceš byť tak svoja menovkyňa. Ale tak... Ja myslím, že toto by sme asi... To by neprešlo. To by neprešlo. YouTube zamýtel. Áno, ale tak... Ne. Určite ne. Vtipne, ale aby to bylo... Nevím. Skús ty, Olino. Čo sa vlastne pýtala? Že proste, že má manžela, má 5-ročnú dcéru s ním, ale už s ním nechce byť, jednoducho jej vadí. Tak keď ti vadí, tak odejdi, zbal si saky paky a chod preč, Zeber decko a utekaj. No. Alebo jestli chceš... Tak záleží, co ti robí, však teda keď ťa zabíja, alebo ja neviem, čo ti robí, Jestli ťa to s ním len nebaví, tak to není dôvod na odchod. To sa musíte povyprávať. Tak možno to je len určitá časť, nejaký okamžik, že ťa to prestáva baviť s ním a zase musíš doniesť nejaký nový impuls, niečo nové do toho vzťahu. A možno to je len chvíľkový, taká nejaký časový okamžik, skrátka, kedy ťa to nebaví a potom ťa to znova začne baviť. Ako kvôli tomu, že ťa niečo nebaví, ve svojom živote nemôžeš to len tak rýchlo ustrihnúť. Áno. Ako keď tam máš decko.
Ale pokiaľ sú to naozaj, však v minulém videu sme robili takéto vlastne. Máme video, že proč nechať chlapa. Proč si ho nechať, proč ho udržať ten vzťah, proč ho nechávať ten vzťah. Ale ako, to je na tebe, milá moja. To je na tebe. My ti nemôžeme akože nejak vážne radziť, ale ako vtipne, pokiaľ ti vadí a ty a že už sú to také vážne. tak... No, tak ako zeber sa, buď jeho zbal, keď máš barák na sebia, milá moja. A hlavne, jestli ste manželé, predmanželské zmluvy a takéto veci, dúfam, že máte poriešené, aby ste vyšli na prázdno potom. No, nech ťa nevyhodí z vlastného baráku. No, z jednu igelitku. Dávaj si na to pozor. No. No, a... Tak dúfame, že sme ti poradili aspoň trošku a vtipne a tak. Tak po našem. A sleduj nás. Aj tak. A druhý dotaz je z TikToku, keď som vysielala na život, tak sa pani Anička pýtala, že vlastne dosť týmto podcastem vlastne došiel. Že keho to byl nápad? Mhm. No tak asi nápad to byl môj. Ja som taká bláznivá. Ja som taká bláznivejší, jak si ty. Taká... No. Ja nemám čas. No, tak ja víš, jak ja mám toho času. Ja nevím, co s časem. Ja nemám čas, ja som zahlcená. Jako ani ja sa moc nenudím, ale na takéto nápady mňa napadajú vždycky ráno. Takže spravíte si kávu a sedzíte chvíľku, nezačnete váriť. Ne, ide na záchod, to tam to napadne. A toto mňa nenapadlo na záchodze, pozor. Nezačnete prát a nezačnete robiť a nezačnete variť a péciť a takéto veci, tak máte chvíľku času, že ráno stanete, nic nerobíte, spravíte si kávu a tak čumíte do blba zrazu. A proč ne podcast? Jako, proč ne? Však v dnešnej dobie už zapnete TikTok, zapnete Instagram, zapnete Facebook. A kto robí TikToky? Podcasty. Robia sa podcasty, pozývajú si všelijakých ľudí, známych aj neznámych, obyčajných aj neobyčajných. A proč ne ja? A tak mňa to napadlo, napísala som na Messenger Klári a ona, že no však aj mňa to napadlo. Tak sme sa dali dokopy a kúpila som prvý mikrofón, kedy som našla na internete nejaký, či už vím, že vraj slabý, že vraj nie je dobrý, ale tak nám stačí. A robili sme prvé video. Takže tak sme začali. Áno. Tak nerobím. Takže na dotaze sme odpovídali, jak tak. Neviem, či dobre, či sa vám to bude ľúbiť, alebo nebude ľúbiť, ale odpovídali sme tak po našem. Áno. A či by sme klidne mohli teda dať tú reportáž už? No. Z Mijavy? A určite sa vám to bude ľúbiť. Ja si myslím, že bude. Určite tam nájdete prvky aj akože spievu, tanca. A my sme si dve aj zatancovali. No my sme si zaspívali. My sme si to užili. A jak vždycky na takýchto koncertoch, kde sa môžeme vyblázniť a vytancovať. Ja zase říkam, keď už dám toľko peniaz za stupenku, tak tam nebudem sedieť jak kvásnica. Áno. Ale tak určite tam nájdete rozhovore, určite tam nájdete nejaké strihy piesniček, takže si klidne môžete zatancovať aj vy z domu, tak, z YouTube, presne. keď to budete kúkať. A na budúce, co bude na budúce? My vlastne ešte nevieme, co bude na budúce, sa vám priznáme, ale určite to bude zaujímavé. A buď to budeme len my dve, alebo to budeme mať niekoho zaujímavého. Ale určite nás sledujte. Sledujte nás. Čaute. A hádaj, s kým dneska budeme robiť rozhovor? No nevypoviec. Ježišmaria. No s kapelníkem známej slovenskej skupiny Kolárovci, s Tomášem Kolárem. Bude to velice, podľa mňa, to bude velice pekný rozhovor. Však milý, jednoduchý, sami. Ale milý. Uvidíte sami. Ešte by sme teda akože chceli stopnúť aj Kandráča, ale uvidíme, jak to vyjde. Alebo nemáme dohodnuté stretnutie. No, lebo nemáme, s Kolárem sme mieli. No, ale tak nevadí, no, skúsime ho odchytiť. A keď ne, tak si zastavíme ešte pár ľudí tu a vyspovídame tady týchto námfíku, co sú. Takže máte sa na co tešiť. Čauce. Čaute. Teraz.
Tak dneska v našom podcaste Bláznivé záhoráčky privítame frontmana známej skupiny Kolárovci, Tomáša Kolára. Ahojte, devčatá. Takže vítajte na našom podcaste. Ďakujem. A pár otázok. Toto je 3. krát, co vystupujete na Mijavie, na Kopaniciach. No, nie som si istý, či 3. krát, myslím, že to bolo viacej, ale budíš. Asi 3. krát, nech to je tak teda. Vygooglila som 3. OK. A ako sa vám tu páči? Teda ľúbi, no, po záhorácky. Veľmi sa nám to páči, lebo vlastne to publikum je také srdečné a my to teda nerozdeľujeme, či hráme na východnom, na západnom Slovensku, na južnom alebo tu na Kopaniciach. Tí ľudia sú všade rovnakí a to stále vravím, tí Slováci sú energickí a možno o vás o záhorákoch to platí možno ešte trošičku viacej. Takže veľmi radi sa k vám vraciame a máme tu kopec aj osobných kamarátov, takže cítime sa tu veľmi príjemne. A kde vás ešte môžeme pozrieť? Kde vás ešte môžeme kúpnúť takto v spoločnom turné s Kandráčovcami? To máme ešte vo Východnej a v Nitre. Sú to len také 3 koncerty tohto roku na Slovensku, takže premiéra práve tu na Kopaniciach. Na Kopaniciach a keď som vyprávala v aute, že proč akože Mijava, Východná, Nitra, prečo ne Bratislava, Košice, Banská Bystrica? Ja neviem, tak to padlo, že tá Mijava je taká srdečná, tak sme sa rozhodli. Taká bola dohoda. Dobre. A v auguste vás čaká stretnutie Koralu? Áno. 2 dní? Áno, to je dvojdňová akcia. Ktorý dátum a kto tam asi tak bude vystupovať? Či? Je to 15. 16. augusta alebo 14. 15. neviem. Je to vlastne 3. augustový víkend, piatok, sobota. Piatok je ladený viac menej tak pre deti, bude tam aj detský program. A vystúpia samozrejme Kolárovci, aj zo pár ďalších hostí a v sobotu tam bude takisto Kolárovci, budú tam kapela Sám sebou, bude tam Kali a množstvo iných, ale také zvučné mená. Asi tieto. Budúci rok oslavujete 30 rokov. Áno. Ako vážne 30 rokov ste nám už na scéne? 30 rokov pod značkou Kolárovci bude presne v roku 2027. Takže je to presne. A to, kedy ste začínali, keď ste mieli 15-16 rokov potom? Presne tak. My sme začínali v roku 1997 takže tu je to 30 rokov, na druhý rok pod značkou Kolárovci ako mladí chlapci, ako 12-roční, už nás hudba bavila a hrali sme samozrejme nie v takom zložení ako teraz, ale hrali sme tam 3 bratia, volali sme sa Kolárovci, takže odvtedy je to skutočne už, je to neuveriteľné, je to 30 rokov, čo sa venujeme hudbe. Lebo som začudovala, že možno 20, nie, a možno 30. 30. Takže čaká vás nejaké turné? Áno, bude takisto je pripravených zo pár koncertov po Slovensku, kde budeme mať nejakých špeciálnych hostí a bude to vlastne spríjemnené aj takouto fotogalériou a nejakým dokumentom krátkým, čo sme za tých 30 rokov zaujímavé zažili. Videla som nejak, že pripravujete ten dokument, alebo teda film. To je ono? To je presne to. Dobre, takže ja vám teda za to ďakujem za rozhovor a to bol Tomáš Kolárov. Tak pozdravujem všetkých vašich divákov, fanúšikov, nech sa vám darí. Všetko dobré. Ďakujeme. Celý ten čas, čo ostáva v nás, čo sa vril do srdc, do našich duší, je len náš. Tých zážitkov pár, čo život nám dá. Spomienky na nás, na krásne chvíle, ostanú ja teraz v nich, modlím sa piesňou za teba. Nech si stále kráľovná, nech sa smeješ, nech máš úsmev na perách. Modlím sa piesňou za teba, nech máš úsmev na perách. Nech ideš. Dneska ste na Mijavie, v srdci kopaničanského folklóru. Jak vnímate tunajší publikum? Tak veľmi prájne publikum, veď nakoniec je to naša premiéra tu na Mijave, my sme to už párkrát hrali. Dokonca svojho času som tu hral aj s folklórnymi súbormi ešte počas tých mijavských kopaničiarskych slávností, takže je to kraj, kde to mám rád, kde mám rád prájnosť týchto ľudí,
kvalitnú kopaničiarsku slivovičku a samozrejme kamarátov tu mám kopec, takže mám pocit, že tak skoro dnes večer domov nepôjdem. Dobre. To sa nám ľúbi, toto sa nám ľúbi. Mijava má svoj taký špecifický hudobný temperament. Jaká je taká nejaká najvíc kopaničarská pesnička, ktorá sa vám ľúbi a ktorú aj hrávate, alebo by ste hrávali? No tak hrávame niekoľko kopaničiarskych piesní. Mám tu kamaráta Miloša, on je síce z Brezovej, ale tak vraví, že mijavská hymna je tá mijavská väža, pekná, vysoká, preletela cez ňu, preletela nad ňu, úzka, divoká. Verím, že správne to teda frázujem, áno, aj výslovnosť je v pohode, lebo ak nie, dostane bitku. Ale nedostanete vôbec. Mijaváci sú prejní. Hrať v amfiteátri pod holým nebom máva také svoje špecifické čaro. Radšej hrávate takto venku, alebo sú vám milejší kluby, alebo divadelné sály, alebo tak? Tak, všetko má svoje čaro a všetko je výnimočné v niečom. No tak popravde radšej hrávame vonku na open air akciách, na amfiteátroch, je to také, by som povedal, živočíšnejšie v tom dobrom zmysle slova. To znamená, ľudia sa bláznia, Sme to pijú videli. pivečko a zahoráci dokonca aj pivo bez palenky hovoria, že vyrúcené peneži. A úplne. To máte spoločne s nami východiaky. Áno. Preto tu rád hrám. No, tak to sme radi. Ešte vám dám takú jednu otázečku. Kandráčovci a Kolárovci spolu na jednom pódiu, to je obrovská nálož energie. Funguje medzi vama nejaká taká rivalita, alebo ste takí parťáci? Tak možno rivalita iba v zmysle nejakom hudobnom. No, to znamená, že možno niečo oni vymyslia, niečo my a tak nejak vzájomne sa možno sem tam aj porovnávame. Ale čo sa týka tej ľudskej stránky, ľudského aspektu, tak je to veľmi také družné, také priateľské. Hovorím aj, častokrát to opakujem na koncertoch, ja som rodákom tam z toho kraja, odkiaľ sú aj oni, takže máme k sebe blízko, roky sa poznáme. Myslím si, že taký vzájomný rešpekt medzi nami vládne, pretože aj Kolárovci, aj kapela Kandráčovci sme teda prešli nejaký kus cesty, vydupali sme chodníčky pre tých ďalších, krajších, lepších, múdrejších, odvážnejších, no tak prídu za nami, však o tom je život. A jak vnímate to, že vy ste donesli hudbu mladým a mladí to na diskotékách tancujú, majú to v telefónoch, počúvajú vás. Jak to vnímate? No tak len si to nepokaziť, ako hovorí klasik, pretože je to veľký záväzok a samozrejme sme radi, že ľudová hudba, samozrejme v tom našom aj ich šate, zažíva za posledné roky obrovskú renesanciu, povznikalo množstvo takýchto podobných kapiel a ja sa z toho veľmi teším, pretože buď prajný k iným a bude dopriaté aj tebe, hovorí jedna múdra veta na Slovensku, tak nech je tej prajnosti ešte veľa a nech dlhé roky tešíme spolu s nimi ľudí, ktorí majú radi to, čo robíme. Ďakujeme veľmi pekne. Ja Bolo nám ďakujem. cťou s vami robiť rozhovor. Aj mne záhoráci teše, po východňarsky som to povedal. Áno, ale tak však určite sa aj východňarsky, my tu nebudeme večne. A máme vás radi, lebo však záhoráci sú východňari, ktorí nedošli do Prahy. To je stará známa veta. Douska Janku, Ivanku, z druhoj strany Jarku. Išlapem do tebe, zjala voda lávku. Išlapem do tebe, zjala voda. Labočka koneka, a ja molenka, od nás ja zlomity, a ja ja zlomity. Od nás ja zlomity, a ja ja Jaké máš dojmy z tohoto koncertu?
parádne, veľmi sa mi to ľúbi, je tu strašne moc ľudí, Je to strašne Kandráčovci tu odpálili, živé. Daj tú kameru trošku nižší. Kandráčovci tu odpálili nebezpečnú nálož, fakt. Rozprúdili to tu. Kopanice. Ešte vlastne pred nima tu byl jeden akordeonista. Červenka. On bol aj v tento... Talente, alebo Superstar, alebo tam niekde. Akordeonista, velice šikovný, aj on byl parádny. Máme aj video, tak vám to tam potom Pošleme nastriháme. vám to tam, všetko vám to tam dáme. A ty máš jaké dojmy? Ja, úžasné, akože úplne je to tady živé, ľudia tancujú, spívajú, bavia sa. Vždy je to tady taká zábava nezabudnutelná. Strašne moc ľudí je tu, ale že úplne, že Strašne fest moc to. My vám to strašne ukážeme v tých videách. No, takže na video sa môžete tešiť. My máme úplne úžasné dojmy, sme vytancované, ešte nám tam pozadí hrajú kolárovci, takže ešte sa budeme zabaviť. A v sobotu A sme tri video. sme. My vždycky v sobotu video. Sledujte nás na Instagrame, sledujte nás na Facebooku Bláznivé záhoráčky, sledujte YouTube a píšte nám nejaké dotazy, keď máte. No a co ešte? Všetko. Miejte sa Video, krásne. keď bude, tak bude, však vy víte. Áno. Čaute. A miejte sa krásne a užívajte si krásne dni.